visual on enemy paratroopers at grid. Papa, uniform, 259er, 119er. Break. Request permission to engage with intent to conduct a smash. Over. Páni, poprosím o pozornosť! Takže základné informácie. Areál máte možnosť vidieť tuto načmáraný. Ste zo mňa asi veľmi jedno, ale vidíte. Potom, sú to nejaké žumpy, je to pozakrývané doskami, moc potom neskáčte. Udrží to 120 kg človeka, ale neriskujte, má to 6 metrov, je to plné vody. Potom, každý si tu na vlastnú zodpovednosť. Autolekárničky máme, ošetriť sa môžeme, no ale netreba riskovať, hej. Chce nám vysvetliť tu na kolega. Taká jedna vec, minule sa nám tu stalo, že sa chalanovi ohla hlaveň. Povedal to o pol hodinu neskôr, ako sa to ohlo. Tak vás poprosím, ak sa stane nejaký úraz, nejaká škoda, hneď v tom momente, aby sme to potom zase neriešili celú hru, že sme museli všetko kvôli tomu stopovať. Niečo sa stane, niečo sa niekomu stane, treba mi to hneď povedať. Nájdete ma, keď nie, tak niekomu z nášho tímu je nás 8. Alebo on je kameraman, on tu bude stále. Dobre, v hre. Bude sa hrať tak, že budú dva týmy. Jeden tým bude mať dvoch vlajkonožcov, ktorí budú vlastne pohyblivé vlajky. Budú mať na sebe reflexné vesty, budú môcť strieľať, budú môcť všetko. Sú to pohyblivé vlajky. Po zásahu vlajkonožca sa vlajka položí na miesto, kde bol zasiahnutý, niekam viditeľne. Tým pádom ten vlajkonožec nemôže behať len po otvorených priestranstvách, ale nemôže kempiť, stále sa musí presúvať. Vlajka sa položí na miesto, kde bol zasiahnutý. Ten tým, od ktorého bol ten vlajkonožec, musí brániť 45 minút. Druhý tým musí tú vlajku získať a doniesť na vlastný respawn. Tým vyhrali. Potom po tejto hre, toto sa opakuje dvakrát, bude to hrať jeden tým s vlajkonožcami, druhý tým s vlajkonožcami. Potom sa príde znova sem a vysvetlí sa druhá hra, tam sa bude hrať aj s minometom. Minomet jeden bude v každej hre, druhý bude zapojený do hry až po treťom kole. Respawny, je nás tu dosť, ja neviem, 1, 5 minút, traja hneď a čo je, rozdelím vás do tímov, mohli by ste sa dať zhruba na jednu, na druhú stranu, ako ste prišli po tímo, ja si vás opáskujem. Ja to by s týmto, toho sa bojím. Mare, vysvetlím. Oli! Я не знаю, что там.
Máte nejakú reklamu, ktorú? A kom tu voláte? Joži? Ideme za mnou, prečo na konci. Vykriejte nás nebe do stredu. Thank you.
je zadu. Moj, opakuj. Máš to?